A jde se dolů. Joj, docela. Ty vole. Co? No zkus to. Ajajaj. Dobré ránko, zdravíme vás z mesta Hurricane. Toto mesto je vzdialené od parku asi 20-30 km. Toto je druhý deň v Zione. My sme sa odviezli na poslednú zastávku autobusom, ktorá nás doviezla sem na zastávku Temple of Sinawawa. Kam sa vydávame? Na Narrows. Je to taká úžina medzi skalami, taký kaňon a ide sa priamo po toku rieky. Tak poďme na to. Nesplaví nás dneska. Snáď ne. Toto je vlastne tá najvrchnejšia časť Zionu. Je to najzadnejšia časť tej sprístupnenej rokliny alebo tej doliny, toho údolia. Ďalej sa už autom ísť nedá. Pokračuje to práve už len tými Narrows, tými úžinami. No a je to tu nemenej pôsobivé ako v tej hlavnej strednej časti Zionu. Navyše, tým, že sme takto hlboko v tomto údolí, tak je tu príjemný chládok, je tu tieň, slnko tu nezasvietí. No a jsme obutí takto. Máme klasické české sandále, turistické. Slibujeme si od toho, že nás podrží ve vodě. Pořádná kvalita. By the way, mimochodom, tieto botičky sme kúpili výhodne, asi za 100 korún v Lidl Outlet výpredaji, ktorý prebiehal, ak si pamätáte, na začiatku tohto roku. A točili sme z toho video, ktoré nájdete tu. Je to jedno z našich prvých videí, tak na to môžete mrknúť. No a zároveň teda už ten Lidl Outlet i skončil. V Praze aspoň. Nově je v Olomouci, takže až se vrátíme, tak se tam podíváme a pokud tam něco zbylo, něco výhodného, tak to zkusíme natočit. Co vím, tak tam byly fronty, tak snad už teďka po těch 4 měsících, co to bude otevřené, tak už tam nebudou. A jde se dolů. Joj, docela. Ty vole. Co? No zkus to. No to je co? Riečna příšera vylezla z kaňonu. Zalez do nej zpátky, makej. Heš, heš, heš. Fajne. Čo už sme? Zmokřili. Jsme celý mokrý. Jo. Pocať. Ano, ano.
Nepotop, nepotop. Ja. Došli jsme nakonec našeho výletu. Cesta pokračuje dál, ale my tady končíme. Prešli sme si malinkú časť Narrows, asi zhruba 1,5 kilometra k bodu, ktorý sa volá House Rock. A úplne super, ja som úplne najviac spokojný, ak by som mohol byť. Ja už som to hodnotil, že to je jeden z mojich najobľúbenejších hajkov ever. Bolo to príjemne osviežující. Úplne super, strašne sa mi páči toto hajkovanie po vode a na to, že je tak horúci deň, že je zase 40 stupňov, tak tu v tejto rokline tak je, ja neviem, úplne príjemné 25, ja neviem, 28 a ešte sa skvele schladíte v tej vode, takže akože za mňa, tak toto spoločne so Six Flags, to sú tie horské dráhy, ktoré sme navštívili, video tady, tak spolu so Six Flags toto najlepší zážitok zatiaľ v Amerike. Určitě se to i u mě řadí k těm nejoblíbenějším hajkům, které jsme kdy podnikli, ať už tady nebo kdekoliv jinde. Bylo to super. A teďka jdeme zpátky. A už máme hlad. Na našich cestách vám ukazujeme len také highlighty a pekné veci, ale prišiel čas na to ukázať si aj, ako vypadá trošku tá realita kočovného života. No, sedíme v práčovni. Vypadá to tu takto nejako. Čakáme, kým sa nám vyperie prádlo, dali sme si ho prať. Má to trvať 29 minút, takže rýchlovka. Marca ide strihať videjko ďalšie pre vás, aby mohlo byť už čoskoro na našom kanáli. Pretože je tu zadarmo Wi-Fi, takže aj sedenie tu máme, no čo si viacej môžeme prijať. Tak inak videjko, ktoré Marca strihá, to je aké? To je první vlog z naší cesty bez ubytování. V tom videu tak navštívime Arizonu, Grand Canyon a Sedovnu, také tie červené skaly krásne. Myslím si, že to video stojí za to, takže ak ste ho ešte nevideli, tak na ňo mrknite. No a ak sa vám naše videá páčia, tak dajte určite odber na náš kanál, pretože by sme boli radi, keby náš kanál vyrástol v trošku viacej cestovateľský kanál. Zatiaľ tam máme kopu autičkárov, takže, ale náš kanál chceme ďalej smerovať viacej cestovateľský, takže určite, ak sa vám páčia naše videá, tak podporte našu tvorbu tým, že sa prihlásite k odberu, aby sme trošku aj YouTube dali vedieť, akým ľuďom sa naše videá páčia. Tak díky moc a dajte like na toto video. Ďalšie video bude práve z Bryce Canyonu a ďalších parkov v Utahu ako Canyonlands, Capitol Reef, Arches a tak ďalej. A našim cieľom v ďalšom videu by malo byť dostať sa do Colorada.